Možno sa niekedy zamýšľate nad tým, že aká je Božia vola. A možno čakáte, že Boh vám to povie nejakým hlasom. Alebo skrze myšlienky. Alebo skrze nejaké vnútorné obrazy. Božia vola je ale známa. Nemusíte čakať. Môžete ju spoznať a konať podľa nej teraz, hneď, okamžite. V Božom slove nachádzame aj konkrétne miesta, kde sa hovorí, že Božou volou je toto. Boh chce toto. Všimli ste si to niekedy? Že tam je napísaná priama Božia vola? Napríklad 2. Petra 3.9. Pán chce, aby sa všetci dali na pokánie. Čo chce Pán? Čo je jeho vola? Aby sa všetci dali na pokánie. Čo je vola pre tvoj život? Aby si sa dal na pokánie. To je Božia vola. Pane, čo mám robiť? Daj sa na pokánie. A čo to znamená? Na aké pokánie? Človek, ktorý nemá vyriešený vzťah s Bohom, potrebuje robiť pokánie v jednej veci a to je činiť pokánie z toho, že neverí v Ježiša, že mu nedôveruje. To je to pokánie na spásu. Pokánie, ktoré je za tým darom večného života. Pokánie, že neverím v Ježiša. Lebo Ježiš povedal, že hriechom je to, že neveria vo mňa. To je ten najväčší hriech, že neveria vo mňa. Neveria v Neho. Takže z toho majú robiť pokánie, aby boli zachránení, aby obdržali večný život. Takže Božou volou je, aby si činil pokánie, že neveríš v Ježiša. Pokiaľ si to činil, tak si naplnil Božiu volu a žiješ v Božej voli. Druhý verš, ktorý je Jan 6.40. Veď to je vola môjho Otca, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život. Čo je vola nebeského Otca? Aby každý veril v jeho Syna a mal večný život. Takže volou je to, Božou volou je to, aby si činil pokánie, že neveríš v Ježiša a zároveň, aby si veril v Ježiša a obdržal tak večný život. To je Božia vola pre tvoj život. Ak si to urobil, si v Božej voli a žiješ Božiu volu. 2. Tesalonickým 4.3. Lebo toto je Božia vola, vaše posvetenie. Priamo tam je napísané, je to Božia vola, vaše posvetenie. Tak nie len to, aby si činil pokánie zo svojej nevery v Ježiša, nie len to, aby si prijal vierou v Ježiša a obdržal večný život, ale aby si žil aj svätý život. Aj to je Božia vola, po tom, čo si obdržal ten večný život. To je Božia vola pre teba. Takže pokiaľ to robíš, žiješ Božiu volu.